Chcete vedieť, čo sa deje v Levoči? Dostávať upozornenia na kultúrne podujatia či zber triedeného odpadu? Stiahnite si aplikáciu Správy o meste Levoča alebo Som Levoča. Dostupná je pre operačné systémy Android aj iOS zdarma a po prvom otvorení vás ňou prevedie sprievodca. Nájdete v nej aktuality z diania v meste, na každú pridanú vás upozorní notifikácia. Aby vám už neušlo žiadne kultúrne podujatie v Levoči, notifikácie si nastavte aj pre tento modul. V module Odpadové hospodárstvo si zvolíte ulicu, druhy odpadu a notifikácie, kedy chcete dostávať upozornenia o vývoze. V ďalších moduloch nájdete informácie o verejnej doprave, dôležitých kontaktoch, pamiatkach a možnostiach trávenia voľného času. Ďalej aj o Limke a Limka rozhovoroch, ale aj modul Ako vybaviť. Prostredníctvom aplikácie nás môžete kontaktovať a napísať nám vaše postrehy a podnety k zlepšeniu kvality života v meste. Zaujímavosťou je tiež susedská burza, kde môžete niečo predať či darovať. Buďte v kontakte so svojím mestom, buďte v kontakte s Levočou.